Príjemný dobrý večer, milí priatelia. Pozor, pozor, pozor. Dnes večer vyhlasujem pátranie. Pretože my dvaja, Jožko a Ďuri, ideme hľadať osobných asistentov pre ľudí so zdravotným postihnutím. Jožko, človek so zdravotným postihnutím a jeho asistent. Čo také asistent vykonáva? No všetky úkony, ktoré ty ako zdravý človek robíš sám, on pri nich potrebuje pomoc, čiže od toho ranného stávania až po to nočné líhanie. Dá sa teda povedať, že ten asistent nahrádza tie končatiny, stáva sa rukami, nohami? Ruky, nohy, hlava, to je vlastne ten asistent, ktorý pomáha, dáva to tomu užívateľovi a vlastne mu pomáha aj prežiť ten taký aktívnejší život. A myslíš si, že napríklad aj ja by som sa mohol stať osobným asistentom? No, Ďuri, ty určite. Oh. Nakoľko sú tam dve podmienky pre nich. A to prvá je, že mať 18 rokov, čiže OK, hej. Tesne, ale mám. A potom je to spôsobilosť na právne úkony, čiže tiež OK. Dobre, vynikajúce. A čo sa týka takých povahových vlastností, určite by ten človek mal mať záujem o tú prácu, ochotu pomôcť, schopnosť vcítiť sa do situácie človeka. Dávka empatie, dochvíľnosť a hlavne vedieť načúvať potrebám toho človeka, ktorý tie úkony mu vysvetlí, ako a kde, ako mu treba pomôcť. Ak si myslíte, že to zvládnete, tak šup šup na stránku osobnaasistencia.sk.